Ja nič nevidím. No a o to práve ide. Je to súčasť dnešnej hry. Neboj, Lili, bude ťa to baviť. A ideme hrať slepú babu? No, za začiatku možno trošku áno. Vidíš, ja ti to říkal. Tak, decká, dnes zažijete niečo, čo ste ešte nezažili. Niečo, čo presahuje hranice vášho poznania. Ale bude to aj dobrodružstvo, pri ktorom sa čosi naučíte. To som presne tušila. No, šetrite si sily, ešte budete potrebovať. Teraz sa spoločne všetci presuňme k autám. Ale ako sa k ním presunieme, keď ich ani neuvidíme? Dobrá, Halus. Hej, nenarážaj. Počkajte, my vám pomôžeme. Čo je toto za nesmysel? Pomaly, poďme. Počkajte.